Mně je to líto, ale musíme to zastavit, protože máme další přednášku, ale určitě bude odpoledne možnost, ještě bude diskuze. Taky se stalo při takové konferenci, že nebyla žádná panelová diskuze, protože pak nebyly žádné otázky. Doufám, že budou potom. Myslíte na to, že vzadu je to, můžete napsat své otázky. Dokonce to má svůj dobrý důvod, když je ta diskuze později, protože člověk si probere, jestli ty otázky byly potřebné nebo ne. My vítáme mezi sebou bratra Jana Barnu a to je náš systematický učitel. Řeknu-li to správně, tak bratr studoval Newbold College v Anglii a potom studoval v Bristolu na anglikánské teologické fakultě. Je to správně? Tak jsem to dočet. Evangelická anglikánská teologická fakulta v Bristolu. Ano. Takže my se budeme těšit, bratře Barno, je tvůj čas nyní. Takže dobré ráno, toto je posledná prednáška pred obedom a keď nič iné nie, tak aspoň dúfam, že tá zmena z češtiny do slovenčiny vás preberie a udrží čerstvých. Moja téma je teológia zákona a súdu s podnadpisom, ktorý nemáte v programe, každopádne ten upresňuje troška tú moju tému a síce posledný súd a dva spôsoby prežívania zákona. Ja to budem robiť klasicky ako na konferencii, tú prácu čítať teda. Všetko, čo si dnes povieme, je postavené na centrálnom novozákonnom mieste, ktoré sa týka súdu a zákona. Rimanom poskytuje najširšiu a najucelenejšiu teológiu súdu a jeho kritérií. Vrátanie miesta zákona vo vzťahu k súdu a vo vzťahu ku kresťanskému životu. Pavol v prvých 3 nosných kapitolách listu Rimanom uvádza scénu Božieho dňa súdu a do nej rámuje, akým spôsobom je Boh ako pán a súdca zeme spravodlivým Bohom pre všetkých. Pre tých, ktorí zákon majú ako Izrael, mali, čítajú, snažia sa ho robiť, a pre tých, ktorí absolútne zákon nemali ako pohania. V rámci tej diskusie rozoberá, ako zákon súvisí so súdom. Respektíve, ako správne a nesprávne používanie zákona ovplyvňuje, kto a ako obstojí na Božom spravodlivom súde. Signifikantne Pavol zmieňuje 2 kategórie ľudí, ktorí zákon Boží používajú vo svojom živote. To znamená, hovoríme o tej spiritualite. Avšak používajú ho diametrálne odlišne. Na jednej strane stojí plniteľ zákona a na strane druhej konateľ skutkov zákona. Medzi nimi je priepastný rozdiel. Rozdiel v tom, ako skončia na súde, a rozdiel v tom, ako prežívajú svoj kresťanský život. Takže 2 prístupy k zákonu. Tá stať hlavná, ja nemám texty, inak by som to vám dal na obrazovku. Každopádne tá hlavná stať je Rimanom 1.18 až 2.16 teraz. Pavol vo svojom liste Rimanom od 1. kapitoly začína uvádzať problematiku posledného súdu. Všetko, čo rozoberá v týchto kapitolách, dáva, priatelia, do eschatologického rámca posledných udalostí. Hovorí tam o Božej spravodlivosti, o ospravedlnení, o tom, ako poznanie či neznalosť zákona k spravodlivosti a ospravedlneniu potom vedie, alebo nevedie. Boží deň však príde na každého človeka, pretože on je Božou reakciou na zlo, do ktorého je každý človek namočený. Niektorí prejdú tým dňom ako ospravedlnení a niektorí budú nájdení vinní. Čo robí rozdiel, na akom základe je možné prejsť súdom s pozitívnym rozsudkom? To je téma, ktorú Pavol diskutuje v tejto pasáži a potom pokračuje až do konca 3. kapitoly. Pavol hovorí o dni súdu a kresťanská cirkev v Rimanom od doby Augustína a protestantizmus od doby Lutera, ale aj my adventisti sme príliš dlho prehliadali moc tejto pasáže. Pavol tu predstavuje svoj najkomplexnejší obraz súdu a jeho kritérií. To je veľkolepá téma, ktorú tu Pavol postupne otvára a vysvetľuje. Ako som povedal, kvôli času a tých dlhých
tým dlhým, a tomu, že tie texty sú také dlhé, tak budem iba sumarizovať niektoré veci, dobre? A tá prvá kapitola, viete o tom, že začína hovoriť o tom, ako Božia nevôľa sa zjavuje od verša 18. voči všetkému zlu. A hovorí o príbehu Adama a Evy, ako cez nich, ktorí poznali Boha, stali sa bláznami, sa rozšírilo zlo všade na celú zem. A potom tam máte ten výčet na konci tej kapitoly 1, toho všetkého zla, ktoré sa deje a koná. A potom prechádza do kapitoly 2 a hovorí, verš 2, tam budem iba skákať, dobre? Vieme však, že Boží súd je podľa pravdy. Súd. A ty, človek, čo súdiš tých iných, čo páchajú takéto veci, sám robíš tie zlé veci, myslíš si, že unikneš pred Božím súdom? Tá téma je jednoznačne o Božom súde. Lebo opovrhuješ bohatstvom jeho dobroty, trpezlivosti, zhovivavosti a nevieš, že Božia dobrota ťa vedie k pokániu. V zatvrdelosti srdca, jedna možnosť, si zhromažďuješ hnev na deň hnevu, zjavenia Božieho spravodlivého súdu. Ale na druhej strane Boh odplatí každému podľa jeho skutkov večným životom tým, ktorí vytrvalosťou v dobrom konaní sa usilujú o slávu, čest, nepominuteľnosť a hnevom na druhej strane, ktorí robia sebectvo. Súženie dopadne na tých, ktorí konajú zlo a tých, ktorí konajú dobre, naopak česť a sláva, hovorí. To je verš 10. A potom hovorí verš 11, lebo Boh neuprednostňuje nikoho. A potom povie, všetci, ktorí zrešili bez zákona zahynú a ktorí zrešili pod zákonom budú súdení. A potom ten vrchol toho, lebo pred Bohom nie sú spravodliví poslucháči zákona, ale ospravedlnení budú tí, čo plnia zákon. A potom tam máte, to je verš 13, ak sa pozriete, verš 14-15 je Pavlova vsúka, ja to vysvetlím za chvíľku, ktorá vysvetľuje, kto je to, kto plní zákon. Verš 14-15. A potom 16 povie, takže ešte raz to prečítam, vynechám 14-15, aby ste to mali v hlave. A povie, lebo pred Bohom nie sú spravodliví poslucháči zákona, ale ospravedlnení budú tí, čo plnia zákon, verš 16, v deň, keď Boh bude skrze Krista Ježiša súdiť skryté veci ľudí podľa môjho evanielia. Okay? A 14.15, k tomu prídem za chvíľku, je vysvetlenie plniteľa zákona. A to nás zaujíma. Takže celá téma je o súde, o budúcom súde z pohľadu Pavla, ktorý príde jedného budúceho dňa. A celá pasáž ukazuje na to, že Boh vždy reagoval na zlo, ktoré postupne z raja naplnilo celú zem, to je kapitola 1, a Bohu nebolo ľahostajné, že to zlo naplnilo tú celú zem. A jedného dňa Boh sa s tým zlom vysporiada globálne a finálne. Špecificky teraz zmieňuje tých, ktorí majú nekajúce srdce, tí si zhromažďujú hnev na ten deň hnevu, deň súdu, na druhej strane sú takí, čo vo svojho srdca prinášajú dobré do života. Ich čaká česť a sláva. A Boh zjaví vo svojom súde vlastne verejne, čo sa dialo v živote týchto ľudí. Ano? To znamená, ľudia u Pavla si majú možnosť vybrať si z dvoch alternatív. A ten scenár postupne potom rozvíja v tom liste. Takže súdny scenár je od začiatku jasný. Terminológiou aj celkovým obrazom. A potom, ako som povedal, verš 12 a 13, zmieni otázku zákona prvýkrát, ako som povedal. Verš 13, lebo pred Bohom nie sú spravodliví poslucháči zákona, ale ospravedlnení budú tí, čo plnia zákon. V gréčtine používa výraz, že sú to poeti, tí, ktorí píšu zákon. A dávajú ich do kontrastu voči tým, ktorí počúvajú. Môžete počúvať, alebo môžete byť poet. Poet je ten, ktorý píše tú báseň. Poejoj v gréčtine. Áno? Sú to poeti. Sú to tí, ktorí plnia. A to je iba poznámka počiarov. Takže Pavol tu používa slovo prvýkrát ospravedlnený. Je to sloveso v budúcom čase. Oni budú v ten deň súdu, ktorý príde. A potom nasleduje tá Pavlova vsúka, ktorú som vynechal zatiaľ. A tu vysvetľuje, kto je to, konateľ zákona. Keď teda pohania, ktorí nemajú zákon, a mimochodom Pavol používa zákon primárne v Rimanom v zmysle Tóry, nie v zmysle 10 božích prikázaní, ale Tóry,
Tí, ktorí nemajú zákon, nemajú tú Tóru, od prírody konajú, čo žiada Tóra, zákon, aj keď nemajú zákon, lebo ho nemali, áno, sami sú si zákonom, verš 15, dávajú najavo, že to, čo žiada zákon, zapísané je v ich srdciach. A súčasne o tom vydáva svedectvo ich svedomie a ich myšlienky sa navzájom obviňujú alebo obraňujú. A potom ten dovetok, verš 16, áno, ten vrchol toho. A to Boh urobí v ten deň, keď bude súdiť skryté veci. A tie skryté veci znova sú opísané v to verši 14-15. To znamená srdce, svedomie, myšlienky. Ako som povedal, ide o Pavlovú vsúku alebo objasnenie toho, čo znamená plniť Tóru, plniť zákon. Kľúčovou je tu otázka srdca. A tú otázku srdca už uviedol v tej časti, ktorá viedla k tomu veršu 14-15. To znamená, pod srdcom má na mysli myšlienky, svedomie, všetko, čo vychádza zvnútra človeka. Zvyčajne sa dívame na jednotlivé predpisy zákona ako na kritérium súdu, ale Boh sa díva do hĺbok našej najvnútornejšej motivácie. A práve preto potrebujeme mať veľmi dobrú teológiu srdca vo vzťahu k súdu. Ak srdce je mimo, respektíve ak srdce je miesto, kam sa sudca Ježiš díva, potom by sme sa tiež mali sústrediť na to, čo sa deje s našim vnútorným človekom. Evidentne toto je kľúčová téma pre Pavla vo vzťahu k súdu a zákonu. V Rimanom v tej ďalšej časti 2.28-29 k tomu on dodáva, lebo Židom nie je ten, kto je ním navonok. Ani obriezkou nie je obriezka viditeľná na tela, aj keď to zákon jasne predpisoval. Ale Židom je ten, kto je ním v skrytosti. A obriezkou je čo? Obriezka srdca. V duchu. Nie podľa litery. Túto myšlienku Pavol nemá z vlastnej hlavy, majú story zo starého zákona. K tomu prídeme za chvíľku. A potom hovorí takisto, vlastne k tomu prídem za chvíľku. Takže toto je veľmi radikálna teológia súdu, hlavne z pohľadu vtedajšieho židovstva, ktoré bolo židovstvo druhého chrámu, ktoré stavalo na vonkajšej konformite k zmluve ako na kritériu Božej priazne. Podľa Pavla ale zákon plní ten, kto naplní to, čo hovorí. A to je taký, ktorý si nechá svoje srdce obrzať Bohom. Pavlov druhý argument, a síce ohľadom konania skutkov zákona. Kto je ten, kto koná skutky zákona? Pokiaľ ide o zákon a súd, existuje legitímne a nelegitímne, teda zákonom samým definované používanie zákona a existuje nelegitímne ľuďmi definované používanie zákona. A tá stať, na ktorú budem odkazovať, je od 2.17 do 3.20 teraz. V tej prvej časti tam od 2.17, ja sa k tomu vrátim troška v texte. Každopádne znova tam hovorí, že ako môže Boh súdiť svet, áno? Keď všetci robíme zle, keď sme všetci pod hriechom, verš 9 napríklad a 10. Lebo nie je to spravodlivého ani jedného. Ako teda Boh môže? Nie sú spravodliví tí, ktorí vyrástli s Tórou? Celý starý zákon hovorí o ich príklade židovstva, že vlastne neprinášali žiadnu slávu Bohu. A na druhej strane ani ten grécky, pohanský svet neprinášal slávu Bohu. Oni žili bez zákona. Akým spôsobom Boh bude súdiť? Pavol vyhrocuje tú otázku spravodlivého Božieho súdu, spravodlivého Boha. A čo spoločné s tým má zákon? A potom hovorí, vieme však, že to, čo hovorí zákon, tá Tóra, hovorí tým, čo sú pod tou Tórou, pod tým zákonom, aby umlkli všetky ústa, aby celý svet bol vinný pred Bohom. Pretože to je tam vrchol teraz, pretože zo skutkov zákona nebude pred ním ospravedlnený nejaký človek. A posledná veta v tom argumente druhom. Veď zo zákona pochádza poznanie hriechu. Dobre. Pavol uvádza otázku jedinečného privilegovaného postavenia Izraela v Božom pláne pre svet. Oni dostali Tóru, ale autor ho obviní Izrael z toho, že rovnako ako pohania, aj Izrael neodpovedá na Boha, nezachováva ten zákon, nemá obrezané srdce, praktizuje hriech, žiadnu slávu Bohu neprináša.
A tá stať vrcholí tou vetou, pretože zo skutkov zákona nebude pred ním ospravedlnený nejaký človek. Prvá časť povedala toto. Lebo pred Bohom nie sú spravodliví poslucháči zákona, ale ospravedlnení budú tí, čo plnia zákon. To znamená, tá otázka pre nás je táto. Aký je súvis medzi jeho vyjadreniami v 2.13 a 3.20? Zdá sa, že obe miesta akoby stáli v opozícii voči sebe. Alebo je rozdiel medzi plnením, respektíve naplnením zákona a skutkami zákona? Evidentne rozdiel musí byť, pretože inak by si Pavol protirečil. Kto je to, kto je konateľ skutkov zákona? Je to ten, ktorého Pavol opisuje v tej časti od 2.17. Je to niekto, kto používa zákon tak, že sa na neho spolieha. Hrdí sa ním, že ho má, že ho pozná. Je to ten, kto naplňa literu, taký robí skutky zákona. Počúvajte. Ak ty sa nazývaš Židom, spoliehaš sa na zákon, ten postoj, spoliehaš sa na zákon, chváliš sa Bohom, poznáš jeho vôľu zo zákona, poučovaný si zákonom, skúmaš, čo je dôležité, hrdíš sa zákonom, ale prestupovaním zákona zneúcťuješ Boha. A potom to povie v tom verši 29., že teda Žid je ten, kto nie je ním navonok, ale v skrytosti a obriezkou je obriezka srdca v duchu, nie podľa litery. Takže tu sme počuli definíciu konateľa skutkov zákona. A tu je vlastne ten hlavný kontrast medzi plniteľom zákona, ktorý je niekto, kto si nechal obrezať, ako sme videli už, duchom srdce, lebo to zákon, o tom budeme hovoriť za chvíľku, predpísal v starom zákone. A ten rozdiel medzi potom tým, ktorý robí skutky zákona, taký zaobchádza so zákonom z pozície hrdosti, spoliehania sa, že zachoval literu predpisov. Vysvetlíme si to viacej. Príkladov na druhý spôsob je v Novom zákone veľa. Či je to farizeizmus ako celok v evanjeliách, alebo bohatý mladý sudca, ktorý sa spýta Ježiša, či náhodou nevynechal ešte nejaký predpis, ktorý mu bránil vstúpiť do Božieho kráľovstva. Každá polemika v evanjeliách je polemika judaizmu druhého chrámu a ich predstavy o zákone ako ceste k požehnaniu, a je to polemika medzi Ježišovým vysvetlením zákona. Pavol predstavuje totálny protiargument voči takémuto doslovistickému zachovávaniu zákona, ktoré je postavené na skutkoch zákona. To je technický výraz, ktorý používa. Skutky zákona. Je to snaha naplniť každú literu, každý predpis, ako keď herec dostane skript a zahrá podľa toho skriptu scenára každý dialog, presne ako je napísaný, a každý akt, ako je popísaný. Pavol hovorí, že toto sú skutky zákona. Že skutky zákona nebudú viesť k ospravedlneniu na Božom súde. To je presne to, čo povedal Ježiš mladému zákonníkovi. Súd sa bude pozerať do srdca a to je znova presne to, čo povedal Ježiš ako odpoveď mladému zákonníkovi, že má ísť a rozdať všetko svoje bohatstvo chudobným. Inými slovami, to nikto nespraví bez najhlbšej zmeny srdca, ktoré je nesebecké. Mladý zákonník tomu vôbec nerozumel. Rozumel teológii zákona, ako ju chápal judaizmus druhého chrámu. Pavlov vrcholný argument voči skutkovému používaniu zákona je v jeho poslednej vete. Veď zo zákona pochádza poznanie hriechu. A tu definuje legitímne a nelegitímne používanie zákona. Touto vetou. On hovorí, že judaizmus druhého chrámu si pomýlil funkciu zákona či tóry. Zákon nie je určený na to, aby niekomu pomohol v deň súdu prejsť súdom. Zákon je diagnostickým nástrojom, ktorý diagnostikuje náš padlý stav a náš problém. Ale nie je liekom na náš problém. Niečo iné je liekom. A Pavol to hneď povie od toho verša 21. v 3. kapitole. Teraz však bez zákona. To znamená, rozumejte, v kontexte bez skutkov zákona.
Spravodlivosť Božia je zjavená, dosvedčená Tórou, zákonom a prorokmi. Je to spravodlivosť Božia. Nie je naša zo zákona, ktorú my si robíme. Skrze vernosť Ježiša. Je to vďaka vernosti Ježiša Krista pre všetkých veriacich. Cesta k ospravedlneniu na Božom súde nevedie cez našu snahu zachovať skutky rôzne predpisy zákona. Zákon takto vnímaný a používaný ako kľúčové kritérium Božej priazne je ľudským výmyslom a nie je Božou cestou, ktorú Boh zjavil v Tóre. Ten, kto takto premýšľa a snaží sa zákon zachovať v zmysle kritérií, používa zákon nelegitímnym spôsobom. Na účel, na ktorý ho Boh nikdy neurčil. Zákon diagnostikuje problém, ale zákon neposkytuje liek na problém. Zákon sa ale dá plniť. Pavol nie je antinomista. Zákon sa dá plniť. Kto je ten, kto plní zákon? Je to každý, kto urobí to, čo zákon hovorí, čo má hriešnik urobiť. A to je obriezka srdca, obrat srdci. Presne toto predpisuje starý zákon vo svojej vrcholnej pasáži Tóry v Deuteronomiu 30. Ano? A znova, ten text je dlhší, prvých 14 veršov, ak sa pozriete, preskočím, ale hovorí, ak sa obrátiš v kontexte odvedenia do zajatia, ak sa obrátiš v tom kontexte hriešnosti k Hospodinovi, svojmu Bohu, no, ak urobíš obrat, budeš celým srdcom, celou dušou poslúchať jeho hlas. Ako ti dnes prikazujem, Hospodin Boh tiež obráti tvoj údel. Potom preskočím verš 6. Hospodin tvoj Boh obreže tvoje srdce. To, čo Pavol píše v Rimanom, má presne odtiaľto. Hospodin, tvoj Boh obreže tvoje srdce i srdce tvojho potomstva, aby si miloval Hospodina, svojho Boha, celým srdcom, celou dušou a tak žil, a tak získal život, mal život. Ty sa vrátiš, obrátiš a budeš poslúchať Hospodina. Hospodin tvoj Boh hojne požehná každé dielo tvojich rúk. On obráti tvoj údel. A potom verš 10. A preto, keď sa vrátiš k Hospodinovi, svojmu Bohu, celým srdcom, celou dušou. Ano? A potom hovorí ten záver toho, verš iba 11 a 14. Tento príkaz, ktorý ti dnes dávam, on nie je pre teba nepochopiteľný a vzdialený. To nie je skript, ktorý ty nevieš vykonať. Verš 14. Veď to slovo je veľmi blízko v tvojich ústach, v tvojom srdci, aby si ho mohol dodržiavať. Keď sa pozriete do pôvodného jazyka, zistíte, že nám okamžite vyskočia niektoré hlavné slova, ktoré sa opakujú v tejto stati. Najviac sa opakujúcim slovom je výraz Boh alebo Hospodin Boh. 14 krát. On je ten, ktorý je iniciátorom tejto zmluvy. On takto veci nastavil. Áno? Tá zmluva je jednostranne navrhnutá, ale je obojsmerná. V zmysle niečo má urobiť človek a niečo urobí Boh. Druhým výrazom, ktorý je najviac používaný, je srdce. Celým srdcom, či celou bytosťou, dušou väčšinou v českých a slovenských prekladoch. 9 krát. Bohu v tejto zmluve ide nie o formálne zachovanie, ale o vnútorné, celej bytosti srdca. A ten tretí najviac používaný termín v texte, čo nie je jasné zo slovenských ani českých prekladov, na to vôbec neprídete, je ten výraz šuv v hebrečtine, obrátiť sa, vrátiť sa. Ten je celkovo 7 krát. Šuv, ten obrad, je tá časť, ktorú Boh v zmluve, ktorú dal, očakáva od ľudí. Je to obrad k Bohu a ten obrad sa deje v srdci. Nie tým, že niekto sa naučí skript a vykoná ho, alebo ho povie, odrecituje, ale v srdci. A to podstatné ale je, že táto pasáž definuje tie parametre, ktoré nám jednoduchým jazykom pomáhajú pochopiť, ako Boh s nami jedná, v rámci tohto presne daného zmluvného rámca. A v rámci tohto je možné povedať, či je Boh verný, spravodlivý, milosrdný a či je niekto plniteľom zákona, alebo robí skutky zákona. Z pasáže slovo šuv sa stáva hlavným predpisom zákona pre hriešnika. Ak hriešnik sa obráti k Bohu, Boh obráti jeho údel a výsledkom bude život. Je to rozhodnutie, ktoré je vecou srdca, vyznania,
vnútornej lojality, vernosti. Významné v tejto pasáži je tiež to, že Boh sám sa ujíma úlohy zmeny srdca a postoja. On hovorí, že Boh obreže to srdce ľudí, ale v tej statine hovorí, kedy, ako a kde. To je práve téma, ktorú Pavol začína rozoberať v Rímanom. On odhaluje to, čo Boh urobil pre obriezku srdca, že poslal svojho Mesiáša. Ukázal jeho vernosť, Božiu vernosť. A tá vedie k našej vernosti, našej lojalite srdca. Takže toto je šokujúce odhalenie Pavla pre judaizmus druhého chrámu, judaizmus jeho doby. Pre každého, kto by vkladal svoju nádej do skutkov zákona, do zákona, ako cesty k spaseniu. Tóra nič také nepozná, Ježiš nič také neučí a Pavol nič nové k ním nepridáva. Plnenie zákona je ale možné. A to je to, čo Tóra predpisuje. Je to vecou vernosti, vyznania úst, postoja srdca, ktoré je obrezané Bohom. Preto pre Pavla nie je žiadne protirečenie si v tom, čo hovorí o plnení zákona a o skutkoch zákona. Plniť zákon znamená urobiť to, čo zákon hovorí. Teraz ste to počuli. Obrátiť sa Bohu srdcom. To je to zmluvné, Tórou definované kritérium, ktoré vedie v deň súdu k ospravedlneniu. Skutky zákona, ktoré vedú k zachovávaniu litery zákona, nie sú kritérium pre ospravedlnenie na Božom súde. Napriek tomu, že môžeme mať 613 zákonov ohľadom soboty, ako to mali vtedy. Záverom, pokiaľ ide o kresťanský život, obe tieto postoje sú prejavené navonok, v konaní, v slovách. Jeden tým, že vedie k prístupu k zákonu a k Bohu na základe hlbokého vnútorného presvedčenia, konformity srdca. Druhý vedie k náboženstvu a životu, ktorý je postavený vlastne na tom vonkajšom. A toto sú vlastne kľúčové dopady na spiritualitu a kresťanský život. Pavol v tom má jasno a to, čo je pozoruhodné v jeho predstavení veci je, že on sám vyšiel z opačného postoja, v ktorom považoval vonkajšiu konformitu voči zákone, voči litere zákona za to najcnostnejšie, najzbožnejšie, za to najspirituálnejšie a najpravejšie v náboženstve. Ale Ježišovi pochopil, že toto je iba našim ľudským výmyslom a nemá to základ v Tóre. Samotnej starozákonnej Tóre to nemá základ. Na ktorú vtedy, ako vzdelaný farizej, sa vždy tak spoliehal. Adventizmus pre svoj dôraz na zákon a súd je v rovnakom nebezpečenstve ako Pavlovi súkmeňovci z judaizmu, buď v Ríme, či v Izraeli. Otázka skutkov zákona ako cesty k správnemu náboženstvu a plnej kresťanskej skúsenosti a spirituality je výzvou aj pre zákon horlivých adventistov. Možno ako samotný Pavol, aj mnohí z nás musia prejsť radikálnou zmenou v uvažovaní. Ďakujem.